Ako ste sa k týmto sumám dopracovali? Na základe auditov, vykonaných ministerstvom financií. A prečo sa tým ale na základe akého auditu? Vy si viete prečítať uznesenie vlády, materiál, ktorý tam je? Že bolo vykonaný finančný audit ministerstva financií za roky 2020 až 2025 a sú tam nejaké zistenia? Pani kolegyňa, tá vaša obhajoba Šimečkovcov je úplne akože to je úplný extrém. To znamená, ja teraz nediskutujem s novinárkou z denníka N, ja diskutujem so svojou náprotivkou z opozície z politickej strany Progresívne Slovensko. Ja som ten náprotivok z Progresívneho Slovenska? Tým, že ich totálne obhajujete. Ja som reportérka a žiadna politika. Zaujatá, nevyvážená, jednostranná, podporujúca Progresívne Slovensko. A všetci na Slovensku to vedia. No len preto, že vám kladiem ako novinárka otázky. Viete, akú otázku kladiete? Že či to je suma 89 000 alebo 133 000 na základe auditu, ktoré vykonalo ministerstvo financií. Prišli ste prezentovať vládny materiál, preto sa vás pýtam. Nemáte na to odpoveď, rozumiem? Ja sa vyjadrujem k bodu, ktorý bol na vláde, na základe môjho. Hádam sa môžem vyjadriť k bodom, ktoré sú na vláde, pani kolegyňa. Je to materiál ministerstva financií. Dobre, poďme ďalej, lebo stoja tam v poradí ďalší kolegovia.